Viackrát som sa už vyjadril a napísal vo svojich textoch, že utečenecká kríza alebo imigračná vlna, ktorá sa valí na Európu, je niečo, čo tu ešte v dejinách nebolo. Je to nebezpečné pre Európu, treba zasiahnuť, treba prijať zásadné a rázne opatrenia na celoeurópskej úrovni. A popísal som aj presne aké. No včera sa zobudil aj Robert Fico a pridal svoje polienko do ohňa. Jeho tvrdenia, ktoré zajtra chce dokonca na Bezpečnostnej rade riešiť, majú ale minimálne dve zásadné chyby. Prvá je, že myslí si alebo navrhuje, že odstránenie tohto problému, ten každodenný tisícový nával migrantov, sa dá vyriešiť tak, že zrazu zmeníme situáciu v krajinách, odkiaľ títo utečenci pochádzajú. No, stačí sa len sekundu zamyslieť a všetci vieme, že to je síce teoreticky správna úvaha, ale prakticky nemožná a nezmyselná. Zmeniť situáciu v afrických krajinách na celom africkom kontinente pri intenzívnej snahe, dobrej vôli a naozaj veľkej energie sa môže podariť v priebehu rokov. Možno 5, 10, možno 20. My ale potrebujeme riešenie tu a teraz. Každý deň sa nám sem valia tisíce migrantov, ktorí nie sú všetci utečenci, mnohí len sa rozhodli presídliť do lepšieho priestoru na život. A tá Európa má svoje kapacity, ktoré môže zvládnuť a nemôže ich prekročiť. Druhou chybou tejto úvahy je, že by sa mali zriadiť akési bezpečné zóny na africkom kontinente. No opäť, pokiaľ by sa to malo zrealizovať, tak si to vyžiada obrovské vojenské nasadenie a obsadenie časti afrického územia európskymi vojskami. Asi nie je celkom realistická predstava. Takže vraťme sa k realistickým riešeniam, ktoré som už mnohokrát popísal a navrhol. Treba dôsledne a prísne chrániť hranice Európskej únie, zadržiavať na nich migrantov, civilizovaným spôsobom ich umiestňovať v dobre vybavených záchytných táboroch. Najlepšie, keď budú umiestnené mimo kontinentálnej časti Európy, aby sa nám tu nekontrolovane nepotulovali stovky, desiatky migrantov, ktoré čo logicky vedie ku krízam a tragédiám. Ale to je možné riešiť aj v rámci ostrovov, ktorými disponujú mnohé európske krajiny. To sú realistické a uskutočniteľné riešenia, ktoré sa dajú urobiť tu a teraz. Ale na to treba okamžite zvolať Európsky summit, zjednotiť sa na tom a na nadnárodnej úrovni takéto opatrenia vykonať. Nestačí na to pár populistických vyhlásení určené len pre uši voličov a pre vnútropolitické ciele.